7 štátov, Slovensko, Bulharsko, Ukrajina, Lotyšsko, Polsko, Slovinsko a Rusko sa stretli v nedeľu v Žarnovici na majstrovstvách Európy dvojíc v plochej dráhe. Naše farby reprezentovali až traja jazdci, Patrik Búri, Jakub Valkovič a Ján Mihálik. Aj keď Maťo Vaculík minule sľuboval, že sa posnaží prísť na tieto preteky, nepodarilo sa. No pôvodne sme s ním rátali, lebo však bez Maťa je to také na 50%. No ale jednoducho on včera absolvoval Grand Prix v Cardiffe. No a za posledné roky tam zrušili nejaké tie letecké spojenia, ktoré boli, že dalo sa z Bristolu priletieť do Viedne a tak ďalej, ale teraz to už sa nedá, takže by to nestíhal. Aj keď sa naši chlapci snažili, bez Maťových bodov to bolo márne. Najlepšie v nedeľu jazdil Patrik Búri, ktorý nazbieral 9 bodov. Jakub Valkovič získal 2 body a Ján Mihálik, ktorý šiel len v jednej jazde, nezískal ani bod. Celkovo si Slováci pripísali na svoje konto 11 bodov a to im stačilo len na 6. miesto. Za nimi zostali už len Bulhari. Tak dneska sme spravili, myslím si, všetko, čo sa dalo spraviť. Bol to kvalitatívne iný pretek, ako je prvá liga, alebo prebor Česky, alebo majstrovstva Slovenska. Myslím si, že bolo sa na čo pozerať. I keď niekedy sme ešte teda nám niečo chýbalo, aby sme spravili lepších superov. No ale myslím si, že sme spokojní s tým, čo sme doviedli a spravili a myslím si, že aj divákom sa to muselo páčiť. Naopak, najlepšie sa darilo v nedeľu Rusom a Poliakom, ktorí po absolvovaní 21 jazd zhodne nazbierali po 27 bodov. A tak sa ešte stretli v záverečnom dueli, kde sa tento raz zadarilo Poliakom a teda tieto preteky o 1 bod vyhrali. Na treťom mieste s 24 bodmi skončili Lotyši. No prvá motorka, na ktorej som jazdil, bola trochu pomalá. V posledných jazdách som si ju vymenil a bolo to o niečo lepšie. Som rád, že som tak urobil. Súťaž majstrovstiev Európy dvojíc sa organizuje od roku 2004. Žiaľ, v tejto súťaži za toto obdobie ešte nikto zo Slovákov zatiaľ nestál na žiadnom stupni víťazov. Samozrejme, až do roku 2012 vlastne nemal ani kto stať, pretože sme okrem Maťa Vaculíka nemali žiadnych jazdcov s licenciou a Maťo sám dvojicu nevytvorí. No, dúfajme, že možno už budúci rok Slováci v tejto súťaži už konečne zavodujú.